Ajajaj. Ajajaj. Matička. Dajela matička. Tá, není ostala. Tu je kamarát. Rafik, poď. Rafiček. Granulky si vysoko. Nie, fast foodík nie. Poďme. Drive-thru. A co toto sme riešili? Neboj sa. Moja matička. Tu tam. Ajajaj, Rafiku. Ty sa bojíš matičky. Ty si hustý, ale iba kým to nejde proti tebe, čo? Za plotom a tak. Čumáčik, bežkej. Poď tu. Poď tu. Poď tu. Poď. To sa bojíš. Jo? To není mačka, to je moja ruka. Ťa. Kde je mazal? Už Marcel má plné zuby dnešku.